Čo vám napadne, keď sa povie Afrika? Krajina tretieho sveta, chudobná krajina, malária, veľká neznáma, čierny kontinent. Mne práve tieto myšlienky prišli na keď sa ma kamaráti opýtali, či by som s nimi išiel do Afriky. Som človek vyznávajúci vysokohorskú turistiku, milovník hôr a skialpinizmu. Takže ma myšlienka ísť do horúcej Afriky spočiatku vôbec neuchvátila. Nemám rád teplo a nevedel som, čo by som tam vlastne robil. Jediné, čo ma lákalo tam ísť, boli jej najvyššie vrchy, na ktorých sa dá lyžovať. Pritom mi skrsla myšlienka zalyžovať si na pieskových Dunách. Expedícia bola pre mňa výzvou, nie len športovou, ale aj výzvou presvedčiť seba samého i tých druhých, že krása prírody je aj tam, kde by ju človek nečakal. A preto som prijal ponuku zúčastniť sa expedície. ...22. apríla odchádzame zo Slovenska. V rádiu symbolicky hrá Žbírková pieseň už len 22 dní. Práve tak dlho má trvať naša cesta na čierny kontinent. V hlave mi víria myšlienky. Čo tu robím? Kam to idem? Cesty späť? Už nie. Práve mi to došlo. Stal som sa členom expedície Západná Sahara. Ideme do Sierry Nevady, najvyššieho pohoria v Španielsku. Na tvári mi zažiaril úsmev pri pomyslení na freeridový zjazd. Strmými serpentínami po asfaltovej ceste sa dostávame do nadmorskej výšky 2520 metrov. Mali sme v pláne zdolať najvyšší vrch Pico de Mulhacén, ale vzhľadom na časový sklz sa rozhodneme, že vystúpime na druhý najvyšší vrch, Pico de Valeta. Vyrážame snehovými pláňami. Pri 3000-ovej hranici trocha pociťujeme výšku. Svah naberá na strmosti, no my túžime stáť na vrchole. O 14. hodine sa dotýkam vrcholového bodu. Fúka svieži vietor, počasie je dobré. Vystúpiť sa podarilo všetkým. Vychutnávam si pohľad na zasnežené pláne, ktoré lyžujem až do úplného konca. Útočíme na Gibraltar, oddeľujúci Európu od Afriky. Dominuje mu vápencová skala. V jej útrobách archeológovia objavili prvú lebku neandertálca. Gibraltar má svoju vlastnú menu aj svoje poznávacie značky áut. Dominuje mu maják a mešita. Africký breh máme na dohľad. Po hodinovej plavbe stojíme na území Ceuty. Je to španielská kolónia, ktorá je posledným fliačikom Európy na africkom kontinente. Po krátkom prejazde mestom sme na hranici do Maroka. Víza nie sú potrebné, ale aj tak tu trávime 2 hodiny. Malé zdržanie nám spôsobili arabskí colníci, ktorí nevedeli pochopiť, ako môže mať jeden vodič papiere na 2 autá. Je to prvý kontakt s inou civilizáciou. Noc prežívame v kempe pri Atlantickom oceáne.
Budíme sa do daždivého rána. Aj v Afrike prší. Od oceána sa valí front za frontom a je chladno. Ideme do najväčšieho mesta Maroka, do 3-miliónovej Casablanky. Navštevujeme tu najväčšiu atrakciu Maroka, mešitu Hasana II. Je to druhá najväčšia mešita na svete s najvyšším minaretom, vysokým 210 metrov. Budova je z mramoru a má podzemné kúpele pre 1400 osôb. Očaril ma aj niekoľkotonový strop, ktorý sa viackrát do roka otvára kvôli vyvetraniu budovy. Zoznamujeme sa s učiteľom nemčiny, ktorý nás zavedie do originálnej marockej reštaurácie. Okrem účtu platíme ešte aj nášmu novému priateľovi. Nič nie je tu zadarmo, ani kamarátstvo. Navštevujeme rybársky prístav Essaouira. Mestu dominuje zachovalá pevnosť Medhia, ktorú vybudoval sultán Ben Abdullah počas portugalskej okupácie Maroka. Predmestie Essaouiry tvorí pobrežie s dlhými piesočnatými plážami. Historické centrum mesta, nazvané Medina, vytvára nádhernú atmosféru pripomínajúcu stredovek. Zastal tu čas. Dominujú arkádové uličky, dielne umeleckých stolárov, ktorí spracúvajú tujové drevo a zhotovujú z neho rozmanité výrobky od suvenírov až po nábytok. Očarilo ma toto mesto. Je ako z rozprávky 1001 noci. Červená perla Maroka, mesto Marrakeš, leží na úpetí majestátneho atlasu. Zďaleka tu vytrča minaret mešity Katubíja, vysoký 77 metrov. Starému mestu dominuje 12 kilometrov dlhý múr. Jednou z brán sa zakrátko ocitáme na námestí Džema el Fná. Tento názov v preklade znamená zhromaždisko mŕtvych. Človek si tu pripadá ako v 18. storočí. Pôsobivé divadlo pod čírim nebom. Námestie ožíva hlavne večer, keď sa tu predvádzajú rozprávači, herci, tanečníci a zaklínači hadov. Je tam aj množstvo stánkov s kulinárskymi špecialitami, ktorým neodoláme. Posilniť sa predsa treba, veď zajtra nás čaká náročná turistika. Pred nami je dvojdňový výstup na najvyššiu horu Severnej Afriky, Maroka a pohoria Veľký Atlas, Džabal Tubkal. Cesta vedie cez rozľahlé olivové sady a civilizovanú poľnohospodársku krajinu. Východiskom do národného parku de Tubkal je dedina Imlil.
Odstavujeme autá na parkovisku vo výške 1700 metrov. Obyvatelia Imlilu sa zameriavajú na podporu trekkingu. Začíname vyjednávať s majiteľmi mulíc. Oznamujú nám, že v poslednej štvrtine cesty na chatu je vysoká vrstva snehu a tam s vynáškou končia. Po malom dohadovaní sa súhlasíme a zjednávame cenu. Počas šliapania sa počasie mení, zatiahne sa, hrmí a leje. S naberajúcou výškou dážď prechádza do sneženia a pridáva sa hmla. Hodinu pred cieľom si dávame na chrbát zasnežené batóny. Po 4,5 hodinách náročnej cesty prichádzame k chate. Budíme sa do chladnej atmosféry zobúdzajúcej sa chaty. Hneď za ňou nás čaká strmý svah s približným sklonom 45 stupňov. V sedle vo výške 4000 metrov sa už značne prejavuje rečí vzduch a sťažené dýchanie. Zo sedla vystupujeme po hrebení. O hodinu už stojíme na streche Severnej Afriky. Po krátkom odpočinku zastupujeme. Ja dávam prednosť lyžiam. Prekvapuje ma, že pri vysokej teplote sa sneh tak skoro netopí. Lyžovanie je technicky veľmi náročné, nazval by som ho skôr drillovanie. Sa hovorí drina. Nad chatou som si potom lyžovačku vychutnal na kvalitnom snehu. Z chaty Muflon pokračujeme v zostupe do Imlilu. Nosiči s mulami nás už čakajú na mieste snežnej čiary. Ráno putujeme do pohoria Anti-Atlas. Prechádzame cez najvyššie sedlo vo výške 2100 metrov nad morom. Last offer 150 and t-shirt. And I will take Too short, no. too short, too short, too short. Cestou odtiaľto stretávame cyklistov z Čiech. Ponúkame ich tým najcennejším vodou. Nezávidím im to. Do sedla to majú ešte ďaleko. Neskôr prichádzame do údolia Anti-Atlasu. Ubytujeme sa v kempe. Raňajkujeme praženicu, ktorú nám pripravil majiteľ bufetu. No, ušla sa len niektorým. Došli mu totiž vajcia. Bufetár zrejme nečakal taký nápor. Dnešný deň trávime v nádhernom pohorí Anti-Atlas. Vrcholy hôr tu presahujú 2000 metrov. Poveternostné vplyvy tu vytvorili divokú skalnú krajinu, ktorá je domovom rozmanitých živočíchov. Skaly hýria rôznymi farbami. Je to výtvor avantgardného umelca.
Zastavujeme sa pri pobrežnej prepadline, ktorá sa prepadla do Atlantiku pod vplyvom podmytia. Prechádzame popri prírodnej priehlbine Sepka Tach, položenej 55 metrov pod úrovňou hladiny mora. Prichádzame do rybárskeho prístavu. Vietor v meste navršil fantastické pieskové duny. Na pobreží stojí pomník letca a spisovateľa Saint-Exupéryho. Svoje dielo, knihu Južná pošta, napísal práve v okolí Tarfaje. Púta aj španielská pevnosť Casomar, postavená priamo v mori. Západná Sahara nás víta politickou bránou, mestečkom Tach. Prichádzame k pamätníku, ktorý je venovaný Hasanovi I. a Hasanovi II. Pripomína pochod Saharov, ktorého sa zúčastnilo 350 000 účastníkov. Tu vyhlásili nezávislosť územia pod názvom Saharská arabská demokratická republika. Je to najbohatšia zásobáreň rýb na svete. Západná Sahara je oblasť turisticky neznáma. Je pod kontrolou marockých ozbrojených síl, ktoré vykonávajú pravidelné vojenské kontroly. Všade predkladáme tzv. Fiš. No nie je to ryba, ako sme si pôvodne mysleli, ale zoznam členov expedície so všetkými osobnými údajmi. Väčšinu policajtov zaujíma, či nie je medzi nami novinár. Je zakázané vynášať z krajiny akýkoľvek dokumentárny materiál, ktorý by krajine urobil zlú reklamu. A preto nebolo jednoduché ani nakrúcať, ani fotografovať. Lajún je najväčšie mesto západnej Sahary. Zaujali ma remeselnícke dielne a obchodníci so šperkami. Vyrážame do Dakhly. V meste nie sú žiadne zaujímavé pamätihodnosti, ale upútala ma zvláštna saharská atmosféra. Toto mesto turistická budúcnosť ešte len čaká. Nás ale čaká cesta do neznáma. Vynárajú sa otázky. Podarí sa nám dostať do Mauretánie aj bez víz? Vybaviť si víza na Slovensku je totiž nemožné. Najbližšie veľvyslanectvo Mauretánie pre Slovensko je v Moskve. Riskneme to? Aká bude cesta ďalej západnou Saharou? Je tam vôbec cesta? Nie je zafúkaná pieskom? Informácie sa totiž nedali zohnať nikde. Internet v tomto zlyháva. No, my ideme. Hurá za dobrodružstvom. Veď práve preto sme tu. Partia je hladná po spoznávaní Čiernej Afriky. Všade naokolo vidíme púštny koráb, ťavu jednohrbú. Miestni Berberi skrotili divú ťavu, ktorá sa tu vyskytuje v hojnom množstve. A preto nás vôbec neprekvapujú značky Pozor ťava. Ale objavujú sa aj iné značky ako Pozor mína a mínové pole, ktoré vo mne vyvolávajú neistotu pri pohybe mimo cesty. Míny sú pozostatkom vojny a mne naháňajú strach pri vykonávaní malej potreby, tzv. Čuriho oblúka. 25 kilometrov od Dakhly zastavujeme pri tabuli, ktorá upozorňuje na to, že pretíname obratník Raka.
Všade naokolo vidíme vraky aut, ktoré sa nachádzajú v mínovom poli. Boli zničené výbuchom mín po vojne. Sme v pásme nikoho. Vlečieme sa pomalou rýchlosťou na prvom prevodovom stupni. Odrazu popri nás prefrčí Jeep Toyota. Skrsla v nás neistota. Toto pásmo je známe prepadnutiami a únosmi. Z Toyoty vystupuje Berber. Prichádza k nášmu mikrobusu a klope na okno. Predstavuje sa, že je majiteľom cestovky a ponúka sprievodcovské služby po Mauretánii. Tent Mauritania, tent. We have tent. Да. Здесь можно У нас отдыхать. есть палаток. Можно тоже отдыхать там. И завтра можно на бич, если вы хотите. Prijímame jeho ponuku sprievodcu po Národnom parku a zjednávame cenu $150 na 4 dní. Ahmed nás po 45 minútach privádza na mauretánsku hranicu a vybavuje víza. Všade treba bakšiš. Samozrejme, inú možnosť nemáme. Colník odovzdáva pasy malému Černoškovi s bicyklom. Ten však aj s našimi pasmi uháňa ďaleko do púšte. V duchu som si pomyslel, sme v poriadnej kaši. Ako sa odtiaľto dostaneme? Po 3 hodinách sa však, chvala Bohu, vracia. Odľahlo nám. Máme víza a všetky formality sú za nami. S úsmevom vstupujeme do Mauretánie. Víta nás jediná kvalitná asfaltka v krajine. Tiahne sa naprieč púštnymi dunami, ktoré ma priamo čarili. Zmocnila sa ma túžba zaližovať si na nich. No keďže sme v pohraničnom zaminovanom pásme, na lyžovanie si musím ešte počkať. Cestou tankujeme na miestnej manuálnej čerpačke. Približne na polceste medzi mestami Nouadhibou a Nouakchott Ahmed zavelí zabočiť len tak do púšte. Náš šofér vyvalí oči a tvrdohlavo protestuje. Ahmed tvrdohlavo tvrdí, že pozná cestu, ktorú vraj sám budoval. Po 15. kilometri jazdy v púšti zapadáme. Čoskoro je tma a my sa nachádzame v pustej, horúcej púšti. Podhusťujeme pneumatiky a tlačíme. Táto nepríjemná situácia sa niekoľkokrát zopakuje. Okolo polnoci dorážame do Kaputa Fari v Národnom parku. Noc strávime v berberských stanoch. Je príšerné teplo. V ranných hodinách však teplota rapídne klesá, skoro až na bod mrazu. Presúvame sa do ďalšej osady, ktorá je domovom domorodých čiernych rybárov. Park je jednou z najväčších vtáčích rezervácií na svete. Poskytuje útočisko pre viac ako 2 milióny operencov migrujúcich zo severnej Európy. Atlantický oceán je v tejto oblasti pomerne bohatý na podmorský život, ktorý je domovom delfínov a kosatky dravej. Pri pohľade na pláž mám pocit, že sa zem hýbe. Sú tu stovky, možno tisícky krabov pobehujúce po brehu. Obdivujem piesočné lavice s pličinami a kochám sa malebnosťou tunajšej prírody. Oceán je teplý, má približne 29 stupňov Celzia. Teploty okolo obeda prekračujú 40.
vydáme sa na dobrodružnú plavbu po oceáne. Najímame si 2 plachetnice miestnych rybárov, ktorých každý deň lovia ryby a iné morské živočíchy. Je to jediný zdroj obživy týchto ľudí. Víta nás čierny kapitán s obrovskými rukami a nohami. Obdivujeme majstrovstvo posádky, akým spôsobom ovláda loď. Každý vie, čo má robiť. Slnko praží a my sledujeme rozmanité vtáctvo. Medzi ním svojou krásou dominujú hlavne obrovské pelikány a farebné plameniaky. Po niekoľkohodinovej plavbe prichádzame do osady. Domácim som daroval šatstvo, čo im, ale aj mne, urobilo veľkú radosť. Pre miestnych má šatstvo cenu zlata. Po 2 dňoch opúšťame toto očarujúce miesto. Na pobreží som spozoroval krásnu veľkú pieskovú dunu. Konečne si môžem splniť svoj sen. Prehováram šoféra, aby zastavil. Ten sa nestíha ani spamätať a ja už s lyžami utekám na dunu. Vedel som, že to nebude jednoduché sa z nej pustiť. Zle sa klzalo a na zjazd som potreboval vyvinúť dostatočnú rýchlosť. Pripomínalo mi to jazdu po čerstvo napadanom snehu, ktorý sa lepí na sklznici. Môžem povedať, že sa mi splnil sen. Tiež sa mi podarilo nájsť čaro prírody aj na tých miestach, kde by som ich nečakal. ساكنة في الواد سلبى البنات سلبى الولاد